Ďakujem za ženu. No veď ja nevidím. Práve tam nič nevidno. Ale z druhej strany. Vážení spoluobčania, viete, že som ukrutne šťastná, že ste tu, mám vám všetkých rada a vítam vás na slávnosti stavania mája v Karinove. A čo môže byť krajšie, ako keď sme to začali s touto hudbou, ktorá k nám zavítala, a preto aj v mene vašom, aj v mene starostu obce, obecného zastupiteľstva, vítam Hronsečanov, ktorí nám prišli hrať a zabávať nás. Ešte aj počasie nám vyšlo a tešíme sa tomu. A ešte raz vás srdečne vítam. Deti sú pripravené, aby pripravili na máj stuhy. Biela, modrá, červená. To je slovenská zástava. Tešíme sa a myslíme aj na našich hokejistov, hej? Takže budeme trošku ako aj teraz drukovať, aby vyhrali aj dnes s Nemcami. A to je všetko vlastne. Ja vás potom pozývam ešte na malé občerstvenie, ale držme si palce, aby naši chlapci, naši muži ten máj postavili. Tak každý mi chytí takto prsty a aby sa nám nezrútil. Lebo napríklad Hrončania hovorili, že im ho niekto ukradol, odpíril. A do rána. A tak my to nedovolíme, aby sa to stalo aj nám. Druhýkrát. Ešte raz, milí priatelia, všetkých srdečne vítam a prosíme si ešte trošku hudby, kým pripravíme. Príjemné odpoludne, milí priatelia. Aj my sa tešíme. My sa vždy tešíme, keď máme komu hrať. Áno. A viete, ako pani spomínala tých hokejistov, tak neviem, či viete, aký je rozdiel medzi tými našimi hokejistami a touto kapelou. No. Tak asi taký, že my vyhrávame stále. A takto na hovno hrá. Dúfam, že aj hokejisti budú. Milí priatelia, je to ľudová hudba Hroncečania z Hronseku, ktorá bude hrať v zložení husle Katka Jančíková a Lukáš Majer, kontra Václav Foldina, Aloj Suchaň, kontrabas, harmonika, spev Pavolichy a spievať nám bude Evka Knáčová. Možno, že niečo sa umíde aj mne. Tak neviem teraz, či už máme tu májovú začať, chlapi. Pripravení sme, či ako je to? No. Áno, môžeme? Takže muzikanti, začnite. Všetci sme hrešili, všetci